Po rozbehnutí projektu pre separovaný zber v našej obci nastali vzhľadom ku skutočnosti, že v obci máme niekoľko bytových domov problémy s realizáciou separovaného zberu. Po pridelení 110 litrových nádob na papier, plasty a bioodpad 227 domácnostiam by nastala situácia, že by bytové domy v ulici Andreja Hlinku a Milana Rastislava Štefánika boli doslova obložené nádobami na odpad. Vedenie obce preto muselo tento problém riešiť inými zbernými nádobami. Plastov ako kontajner dostačujúci, myslím si, že aj je dostačujúci. Henty bytovky majú všetky, jedine my tam nemáme kontajner na papier. A ten, keď sa dodá, bude všetko v poriadku, nemusím chodiť na jeden, na druhý koniec nosiť papiery. Na 12, no by to asi zodpovedalo. Viete, takto vám to hovorím. Ale na 18 je to málo a už ja som tam bol párkrát a som si pozrel, či tam môžem doniesť a bolo to plné. Lebo je to veľmi málo. Potom to lieta po okolo bytoviek a čo a bolo by dobre aj na flaše, aj na papier, aj teda tie plasty. No, lebo sa to moc, strašne moc nahrábe a potom sa tam háže kde čo, aj papiere, aj plasty. Už v predchádzajúcom období obec Močnok zakúpila niekoľko 1000-litrových nádob, ktoré rozmiestnila medzi jednotlivé byty, respektíve jednotlivé domy na ulici Andreja Hlinku a Milana Rastislava Štefánika. A dlhodobo pociťujeme zo strany občanov, ktorí žijú v týchto domoch, nájomných bytových domoch, požiadavku, aby všetky domy mali svoje nádoby. Obrátili sme sa na Pointrianske združenie odpadu s tým, že by bolo možné nejakou zmluvou zakúpiť pre našu obec potrebný počet 1000-litrových nádob, ktoré my budeme mať v prenajme. V priebehu 3 rokov ich budeme splácať a po 3 rokoch zostanú naše. Týmto spôsobom vedenie obce vyriešilo situáciu so separovaným zberom v bytových domoch tak, aby nebola príliš ekonomicky zaťažená obec a množstvo kontajnerov bolo jednorazovo dodaných na potrebné miesta. Zmluva vlastne medzi Pointrianskym združením odpadu a obcom Močenok je už pripravená, podpíšeme ju. Nádoby sú vysúťažené, to znamená, že predpokladám, že niekedy v priebehu mesiaca november, december by mohli byť tieto nádoby rozmiestnené medzi jednotlivé bytové domy. Po dodaní všetkých nádob na odpad sa bude môcť v celej obci realizovať separovaný zber podľa pravidiel a s čo najvyššou účinnosťou.